Zmysel života. Je asi nie jednoduché nájsť nejakú úplne generálnu odpoveď na to, pretože každý človek si sám pre seba nejakým spôsobom dáva odpoveď, prečo tu žije. Niektoré sú také, že prečo žijem dnes, prečo žijem tento týždeň, a niektoré sú také, že aký je cieľ môjho života všeobecne, kam by som chcel dôjsť. Ja si myslím, že tie dôležité sú tie druhé. A pretože máme slobodu, tak si ich vyberáme. Aký je zmysel života? Ja verím, že zmysel života nie je len preto, aby sme existovali, aby sme niečo spotrebovali, ale že jednoducho je tu zámer, prečo sme sa tu objavili, a ten zámer by sme mali objaviť. No a mali by sme objaviť aj ten cieľ a potom k tomu cieľu smerovať. A potom je otázka samozrejme, akým spôsobom sa nám to podarí. Úplne najhoršie je, keby sme vôbec netušili, že nejaký zmysel života, nášho života existuje. S tým súvisí aj ďalšia otázka, prečo sme sa vlastne tu objavili a odkiaľ sme prišli, aký je náš pôvod. Opäť nie je jednoduchá odpoveď. Existujú také 2-3 všeobecné odpovede. Ja ako človek sa prikláňam k tomu, že to nebola náhoda. Že jednoducho sme vytvorení inteligentnou bytosťou. My sami sa považujeme za inteligentné bytosti a prostredie okolo nás je veľmi zložité, komplikované a na druhej strane krásne a účelne zostavené. Takže ja predpokladám a som presvedčený, že sme sa sem dostali, pretože inteligentná bytosť si prijala, aby sme tu boli, a z toho dôvodu sa tu nachádzame. To znamená, pre mňa sme stvorené bytosti.